Takže čaute u nového videa z lesa. Jo, natočalo sa tu Maťovi video Stratený. A aj moje video, aj bonuška. No, takže, dnes to budú odpovede na vaše otázky. Ale predtým, než sa začnem, chcem povedať, že... Mám 4 nových leposa, ale mám tu iba 2 z nejakých dôvodov, lebo som ich nevedela nájsť. Takže tu sú, to sú oni a ešte mám 2 malých, ale chcem ešte povedať, že pečupákov nezameňujem. A balíčky už nerobím, to som urobila jedenkrát a aj tak už to trochu neklapalo. Ale, no proste tak, pečupákov nevymeňujem a nikdy nebudem, sú to proste moji. Ale samozrejme, kto mi chce poslať balíček, ako nenutím, ako to je iba len tak, tak môžete. Ale nie, robím sa srandu. Kde ešte som chcela povedať, že mám Messenger konečne svoj. Dole v popisku budete mať, jak sa tam volám. A dole do komentárov mi tam určite napíšte, či by ste ma chceli na Messenger a jak sa tam voláte vy, aby som vedela, s kým si mám písať. Jo. Tak ideme na video. Anyway, toto je toto sú otázky a odpovede. Ale nadpis videa bude som konečne v lese, pretože som doteraz nenatočala video. Konečne som sa vyhrabala von a už budú takto asi vždycky, keď bude krásne počasie. Jo, a to ráno bola kosa jak svinia. No, ideme na video. Mám to takto na papieri, Bonny tam niečo vidí. Čo tam není. A prvá otázka od LPS Didi. A by the way, toto video je na predchodzie video, ktoré je... Píšte mi otázky na Blackinku a... to sa aj vystrihne. Buďte ti. No to je jedno, na mojho škrečka a na psa, to meno ste nepočuli, prosím, nezu teba za to. Keď youtuber sa môže pomýliť, aj keď nemá ono striacie programy. Prvá otázka od LPS Didi. Ako sa volajú? Škrečok je Blacky a pes je Aria. Ľudia ešte tak mimo toho. Som tu sama, úplne že sama. Kto tu je Bonny? Poďme furt nejaké praskanie listov a konárikov. A to je úplne nepríjemné, pretože pozrite sa, aké toto je veľké. A Bonny tu furt niečo čmucha. Zeja. No, dobre, ideme späť na otázku. Druhá otázka od LPS Didi je... Vidia nejaké kúsky? Kúsky... Aria vie, sadni, daj pác a lahni. A Black King je ešte mláďa, takže ešte moc nie. Jo. Tretia otázka od LPS Didi, a to je posledná otázka od LPS Didi. Koľko majú rokov? Aria má 6 mesiacov a Blackinku fakt neviem, lebo som si ju kúpila z obchodu a nepýtal som sa, koľko má, takže fakt ja neviem, ale určite rok ešte nemá, lebo je ešte prťavá a to asi nie. Keby čosi... A zase, tu sú furt padajú listy, kokos. To je hrozné. Ale natočím o nej video a pýtam sa vám, že koľko myslíte, že má rokov? Po mesiacov. Teraz idú otázky od Lopesininy 9 a to je iba jedna. Aká je to rasa? Myslí Ariu. Aria je bielý švajčiarsky ovčiak. Tam tu mám, som sa dohodla s Nikou na Messengeri, že mi pošle nejaké otázky. Prvá od Niky otázky je, aký je tvoj škrečok druh? Je to škrečok zlatý. Druhá otázka, aký je škrečok a pes, dobrý alebo zlý? No, Aria, keď bola štendo, tak robila nám zle a potom sme našli celý dvor úplne rozhadzaný. Aj teraz sa to stáva, ale inak je dobrá. A čo sa týka Blackinky, jasné, že poho. Posledná otázka, ktorú som si ja napísala, sice ako je úplne zbytočná, ale aké majú farby srsti? Jo, sem